Ahojte, ja som Cian a toto je ukážka z hry League of Legends na Khazixa. Vitajte pri rýchlovke na insektoidného zabijaka Khazixa, ktorý práve zavítal do našej obľúbenej ligy. Khazix je podobne ako Rengar lovec, avšak neloví kvôli svojmu egu, ale kvôli primálnemu inštinktu. Jeho spely sú tým Rengarovým dosť podobné, ale je v nich malý zvrat. Evolúcia. Kazik sa dokáže vyvinúť, prispôsobiť a trochu pozmeniť svoj štýl hry, čo ho činí úplne iným a samozrejme zábavným hrdinom na hranie. Kaziksová pasívka je Unseen Threat. Keď Kazik zmizne z očí nepriateľov, dostane Buff, ktorý spôsobí, aby jeho ďalší auto tak zobral bonus magic damage a aplikoval slow. Buff ostáva bez ohľadu na to, či je Kazik videný alebo nie. Kazikov prvý aktívny spell je Taste Their Fear. Čudný názov ability. O čo ale ide? Pasívna časť spellu zobrazí osamotených, izolovaných nepriateľov a kruh, v ktorom sú izolovaní. Ak do kruhu vstúpi hociaká jemu spriateľená jednotka, vrátane hráčov a veži už nie je osamotený. Aktívna časť je single target nuke, ktorý berie zosilnený damage osamoteným nepriateľom. Kaziho, dvojte večko je Void Spike. Vystrelí trne, ktoré po zasiahnutí vybuchnú a zrania nepriateľov v malom AOE. Ak je v tomto malom AOE výbuchu prítomný samotný Kazix, je vyliečený. Tretí spel sa volá Leap. Kazix skočí na vybranú lokáciu zraňujúc všetkých nepriateľov v širokom AOE. Cooldown je vysoký, ale Kazix môže týmto spelom preskakovať aj cez steny. Erko tohto predátora je Void Assault. Kazik sa zneviditeľní na 1 sekundu, čím získa 40% bonus movement speed a reaktivuje si svoju pasívku, nakoľko ho nie je vidno. Void Assault môže do 10 sekúnd od prvej aktivácie vykásiť ešte raz. Pasívna časť tohoto spelu robí celého čempiona. Evolúcia. Po každom vylevlení účka dostanete jeden evolučný bod, ktorým môžete vylepšiť jeden zo svojich 4 spelov, čiže aj samotné účko. Uh, poďme sa pozrieť na jednotlivé vylepšenia. Vývin Pazúry dá kvečku bonus damage vo forme 12% z nepriateľov chýbajúceho healthu na izolovaných nepriateľoch. Taktiež mu zvýši range o 50. Vývin Ostne vylepší jeho dvojité večko, aby strieľalo 3 Ostne a pokiaľ máte aktívnu pasívku, tak dvojité večko slovne a damage všetkých zasiahnutých. Vivin krídla na našemu Kazimu, range na jeho lípe a cooldown lípu sa refreshne po každom kile alebo asiste. Vivin aktívna kamufláž dá jeho Void Assaultu jednu bonusovú aktiváciu, čiže môžete účko vykastiť trikrát a v stelte máte o 40% redukovaný damage. A ste červení. Mastery sú 21.09, v utility ideme mana regen, lebo ak spamujete, dosť rýchlo sa vám minie mana. Runy sú štandardné, ale toto je naozaj na vás, aj keď moja voľba je tento neuveriteľne versatilný run page, ale to vám horím stále. A predsa ma nepočúvate. A je tu gameplay. Pre mnohých z vás je to obľúbená časť celého tohto videa. Ehm, neverím, že mnohí si idete pozrieť spely, ale Možno áno, možno niekto to vie. Nebudem komentovať túto smiešnú zostavu championov, ktorú vidíte na obrazovke a presunieme sa hneď k akcii. Na začiatku si kupujem, ako s každým topánky a 3 health potiony. 3 health potiony, vidíte? Ja viem po anglicky, proste úplne angličan. Jednoducho z Ameriky. Američan. A. Ah. No to bol jeden hrozný vtip. Najhorší dnes pravdepodobne nevadí presunieme sa hneď k akcii, pretože už aj vy máte dosť toho, ako sa snažím lasitovať a nejde mi to, ako sa snažím urobiť nejaký super trik alebo sa nafarmiť a nejde mi to? Koniec! V tomto spotlajte už nič také nebude. Bude tu len kopa zábavnej akcie. Zábavná akcia. To je niečo ako demokratická sloboda. Úplná akcia. Hra sa začína a hneď sa objaví celkom hlúpy gazik, ktorý bude dobrá, čo zoberieme mu celý health. Dobre, nebudem klamať, nie celý health, len polku healthu, ale lepšie ako drátom do oka. Ach jaj, keby... Keby ste len vedeli, aký unavený som práve teraz. Všetky vtipy, ktoré poviem, sa nezdajú byť dosť smiešné. A vy na mojom mieste by ste sa na to určite už vysrali. Avšak ja som Cian. Ja sa na veci nevyserie, viete? Štetky platia mne. Dobre, teraz, čo sa stane, ja tam, e, čo, á, e, schyluje sa k boju, útočíme na Wukonga, ja na neho zrazu prestanem útočiť, neviem prečo, a začnem útočiť na Kha'Zixa, čo je veľká chyba, mohli sme dostať toho Wukonga, ale e, nestalo sa tak, pretože bola to moja chyba a teraz práve budeme e, s, na, s našim Dariusom spriadať plány, ako našich nepriateľov zavraždiť. Ja a Darius máme jednoduchý plán, niekoho pritiahnuť a zabiť ho. No, nepodarí sa, ako vidíte, avšak Vukong sa do nás pustí, ja tam skočím, Wukong použije decoy, utečie preč, naháňa Dariusa, ja sa pustím za Kha'Zixom, nestíham to v BH do, do veže, flashnem sa, dám mu kvečko a umrie. Vežu tankujem, prežijem to náš, ich vukong, ale zabije nášho Dariusa a naháňa ma. No, nemá šancu, viete, ja som niečo ako biely Usain Bolt, jednoducho, ja keď behám nič ma nechytí, jednoducho, proste, prežijem to, ešte... Mám dokonca aj líp, nie je šanca, aby ma dostal. Skvelá hra odo mňa. Áno. Aj náš Vukong niekoho zabijem, ešte sa idem pofarmiť, predsa nenechám tam tých creepov len tak. Späť na lajnu, pozrite, je tu náš Darius, ktorý je trošku poharásovaný. Rozhodnem sa splatiť dlh, idem na ich Kalixa, avšak na miesto odplaty dostanem fajne nazadok od Wukongovej palice a teraz sledujte. Náš Darius funguje ako rožky v Kauflande za pol a ja fungujem ako živý biolit. Oh yeah, super vtip. Oh bože, bože, Maria. Hneď po tomto boji dostanem level 6 a to znamená účko. Samozrejme, že si ho dám a evolučný bod miniem na aktívnu kamufláž. Hneď potom ako dám level 6, na mňa vybehne Wukong, lebo vidí, že mám menej HP, on ale nevie, že som Cian, že na ňu dám kvečko, hneď sa zneviditeľním, nemôže ma vidieť, nemôže na mňa útočiť s pasívkou mu strašný damage, zneviditeľním sa ešte raz, otočím sa, on dá heal, ja na ňu dám kvečko, nemôže vydržať môj neuveriteľný burst damage a nakoniec ho zabijem. Je tu toľko kilov, ktoré by som vám chcel ukázať, hlavne v tejto hre, ale nemôžem ich ukázať všetky, lebo je to rýchlovka. Tento, ktorý ale teraz uvidíte, za niečo stojí. Vidím Trandla, pustím sa do neho, prečo nie? Chyba! Trandl mi ťažko nakladá a ja musím použiť starodávnu taktiku úteku, aby som ho okabátil. On má ale naháňa až... Pod pod zámienkou ľahkého zlata z mojej smrti nevie ale o mojich tajných džuk skilloch. Použijem uhybný manéver, on sa zle flešne, ja sa otočím, dám mu jednu šupu a on skončí, nemal žiadnu šancu. Ako sa hovorí, trollol som ho. Chápete? <laughs> Troll? Trandl? V tejto hre pod mojimi rukami alebo skôr pazúrmi padlo veľa hlav, prelialo sa kopu krvi a ukázalo sa neuveriteľné množstvo skillu, ako práve vidíte. Avšak aj ja som človek a moja energia nie je nekonečná. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem. O, počkať. Ešte nie. Vyhrám až... Teraz. Tak samozrejme, vyhral som v tom nie je žiadna hamba. Ďakujem vám všetkým za zhliadnutie, za subskryby, lajky, komentáre. To som ja, Cian z kanálu Tipek LP, mám vás všetkých rád s Bohom. Ak ste dopozerali toto video až sem, máte šťastie, pretože je tu malá súťaž. Uh, stačí byť môj subscriber, dať dole koment, ale nie o tom, že chcete vyhrať. Proste nejaký koment o tejto hre a môžete vyhrať Super Pack Indie Humble Bundle 6. Zadarmo. Odo mňa. Super, nie? Áno, stačí dať subscribe, like a nejaký normálny komentár. Ďakujem vám ešte raz. S bom, spaham.